A ja si musím takto pikať. Ganča na 3. Raz, dva, tri. Predtým, jak toto video začnem, by som ešte len chcel pár vecí objasniť. Celý čas nacvičujem na Zlatý medicimbal, čo je súťaž medzi dvoma školami Gamčo a GJH. Sú tam rôzne disciplíny a ja tam budem vystupovať ako tanečník, hej. Takže čajte. Dejvaj späť. Ráňačky takto, carb maxing. Mám 0 hodinu. V tomto teple 37 stupňov, pretože nacvičujem. Kým celá moja ostatná trieda má vlastne, že prvá im odpadla, takže majú, že až druhú. A ja si musím takto pikať. Dneska takto, nič moc, simple fit. Som úplne dead, ale ideme ďalej. Mám tu, že high protein coffee drink, to je 25 gramov proteínu, 150 mg kofeínu, čo je akože dosť, ale tak dúfam, že ma to nejak nakopne prebude. 0, 1, 2 som mal nácvik, kým všetci moji spolužiaci došli na druhú až, takže je to tough life. Ideme ďalej. Let's go! Nebolo až tak zle. Pompomy, kámo. What the hell? Takže čaute mladiež, idem vám ukázať, ako sa správne zbaliť a pripraviť do školy, hej? Prvá vec, máme shaker, keďže idem s Billom do posilky, tak som dal 2 pretréningovky do toho a černeme si to. A je to, že čistý prášok. Obal na okuliare, statív, topánky, trhačky, tričko, kraťase, sprej, uterák, všetko. Tu mám mikrofóny, ND-filter, všetko. Fin. Takto by sa podľa mňa každý človek mal baliť do školy. Nič viac nepotrebujete. Rozmýšľal som, že či si zoberiem zošit, ale povedal som si, že to proste ten extra priestor sa mi naozaj nezíde a nepotrebujem ho. Máš deku? Hej. Ja mám deku. Aha, nemám deku. Ideš na piknik? Mám mekač deku. What? Ježiš. Nekúpi na mekač, Mekač mám ne... Rozmýšľam, čo ja mám mekač. Ja mám niečo, že šialené mekačové, ale vôbec neviem. Ja mám trenky, ponožky, tenisky, bundu, spodné prado, čielko, kraťasy, shieldovku, klobúk. Prečo Ja mekač mám vyrába iba mekač? ponožky, ale ja som tuším mal niečo, neviem, či to bolo pyžamo, alebo to bol nejaký, nie oblek, ale tričko, niečo proste také, že si povieš, že toto fakt mekačovské, neviem prečo robia. Neviem, že to robia o mami. Tak, to je všetko, ďakujem. Nezabudnite, pri 100 subscriberoch karaoke livestream špeciál. Keby každý, kto toto video pozerá, dal subscribe, tak už máme 100. Rolling! Dobre, takže sme tu posledný krát, predtým ako ideme vystupovať. Idem dať motivational speech. Ste pripravení? Áno! Dobre. Ja sa dám na koleno. Takže celé naše dlhé týždne nácvikov sa všetky spoja do tohto jedného dňa a my
máme každý ako gamčáci povinnosť dať čo najväčší výsledok, najlepšie ako môžeme, tak dajte do kruhu všetci ruky. Ja odpočítam gamča na 3 a dáme raz, 2, 3 gamča a zarejte to. Dobre? Okay. Gamča na 3. Raz, 2, 3. Gamča! Prosím ťa, daj do pozadia teba, ako to spievaš. Ideme do Meku na McFlurries. Big up Ricky za tento McFlurry, KitKat, karamela poleva so zľavou. Je to frajer, bežte k nemu nakúpiť do Mekaču. Úplne random ľudia sa tu rozcvičujú a tancujú. Ideme sa pridať k ním. Natoč to, natoč to. Takže Vilo sa nám zrušil posilku, ideme zajtra, sme to presunuli, lebo oni proste strašne skoro skončili v škole. Takže nevadí, aspoň mám čas robiť nejaké boring sidequesty, bullshity. A tak. Už moc nacvičiť sa nedá, je nás tu málo a už sme vyčerpaní, že tak idem robiť bullshity. Pre prvý sidequest kráčam k tatkovi domov, idem si pre nejaký floor loot, nejaké random itemy, hej, a potom idem naspäť. Takže som all geared up, zobral som si nejaké oblečenie a švagandu, Jim Beam kód som si odfotil, takto som to zakryl, aby to nikto nevedel prečítať a nikto mi neukradol. Ale odchádzam, idem do obchodu si kúpiť kolu Zero pol-litrovú na zajtra. Toto je dnešný nákup, hej. Nejaký glycogen replenish a kola Zero na zajtra ráno. Takže to popnem do chladničky. Takže mám za sebou trošku prestávku scrolling break, tie cookie som dojedol. A idem poeditovať video, dať si sprchu a mentálne sa pripraviť na zajtra. Render videa začína a ja si idem zastrečovať predtým, ako zajtra nastúpim, aby ma nebolili kolena ani žiadne problémy. Na večeru mám takýto záhradný šalát s kuraťom úplne anabolické. To je na dnes všetko, ak sa vám video páčilo, like a subscribe a vidíme sa v ďalšom vlogu, v ktorom vám ukážem, ako vlastne celý Medicine Ball prebehol a aj to vystúpenie. Máte sa na čo tešiť.